Režisér seriálu Prázdniny vyhodil herca Ľubomíra Pavloviča z jeho chalupy. Či sa tam ešte niekedy objaví, to uvidíme. Nás zaujímalo, čo sa stalo. No ja, ako umrmlaný sused, som sa sem musel nastavovať, lebo mi pála strecha, respektíve sa mi prepadol strop. Na mojom domčeku starému. Seriálová postava ufrflaného suseda sa teda aj s nábytkom presunula do maštale a aby sme to uviedli na správnu mieru, nešlo o žiadnu hádku s tvorcami seriálu. Ľubomír Pavlovič sa tomuto nápadu dokonca potešil a ochotne nás o 6 ráno povodil po jeho novom príbytku. Deťom sa ale takéto skoré ráne vstávanie vôbec nepozdáva. Kto sa na to najviac hnevá? Ja. Ja potrebujem veľa spánku, takže to mne fakt vadí. O tejto hodine bol aj väčšine ukecaný Sámko nejak ticho. Sámko je buď nevyspatý, alebo nejedol veľa. To, čo povedala Adelka a aj to prvé, spojenie, čo povedala spojenie, Markus. To je najhoršie spojenie. Oh. Hotová tragédia, ale rozhodne nie väčšia ako tá, ktorá sa stala Tomášovi Matonohovi. Kromě toho, že mě předevčírem nešel na pokoji toaletní papíry, nic dramatického se nestalo zatím. Tak bodaj by to každý bral takto športovo. Alexandra Orbiská,